ohlušujúci rev motorov, adrenalín, tvrdé nárazy, všade prítomná vôňa benzínu a bezprostredne aplaudujúce tisícky divákov. To všetko sú úplne jasné indície. Žarnovica, Castrol Arena, Autoslide 2007. V nedeľu 7. januára 2007 Castrol Arena v Žarnovici hostila už po štvrtýkrát stretnutie špičiek automobilových jazdcov Slovenska, Česka a Maďarska. Jedinečná show, ktorá si kladie za cieľ hlavne pobaviť a ukázať silu tohto krásneho športu. Zároveň tradične otvorila motoristickú sezónu hostiteľskej krajiny. Tento ročník prekvapil opäť zmenou povrchu trate. V Žarnovici sa od kolies aut v minulých ročníkoch vznášali oblaky prachu, lietali kusy ľadu. Tentokrát bol 400-metrový okruh, jedna súvislá 15 cm vrstva blata a vody. Znamenalo to výzvu nielen pre jazdcov, mechanikov a ich stroje, ale i pre divákov, ktorí tradične zaplnili tribúny do posledného miesta. Každé pribrzdenie, každý šmik, každý prejazd posielal do zaplnených tribún litre mazľavej hmoty. Fantastické obecenstvo však okamžite pristúpilo na nové podmienky a nenechalo si trochou špiny a vlhkom narušiť jedinečný zážitok. Naopak, vďaka tomu si každý návštevník odniesol domov malý darček – blato na klope. Žarnovické šmíkanie 2007 ponúklo hneď 5 kategórií. Nablískané dvojkolky, silné špeciály s pohonom všetkých kolies, atraktívne bugíny v kategóriách Junior a Open a obdivuhodných historikov. Ešte pred samotnými pretekmi si mohli niekoľkými okruhmi všetci vyskúšať náročnosť trate. Niekoľkonásobné hodiny a karamboly túto skutočnosť iba potvrdili.